DMAA alebo dimetylamylamin, prípadne kofeín alebo iné stimulanty zvyšujú napumpovanie iným spôsobom ako napríklad citrulín, arginín a podobné prekurzory oxidu dusnatého. Kým citrulín a arginín navýšia produkciu oxidu dusnatého, čo bude mať za následok rozšírenie ciev a teda lepší prietok krvi a napumpovanie, tak pri DMAA alebo kofeíne a iných stimulantoch je to odlišný mechanizmus, a to ten, že zvyšujú srdcovú frekvenciu, čo má za následok zvýšenie krvného tlaku a tým aj spôsobený zvýšený prietok krvi v cievach, čo má za následok to naše napumpovanie počas tréningu. Samozrejme tento efekt v kombinácii s citrulínom, arginínom a ďalšími látkami môže byť synergický, čiže znásobený, avšak kým citrulín, arginín, prípadne iné látky, ktoré zvyšujú prekrvenie inak ako zvýšením krvného tlaku, môžeš užívať denne a bez vedľajších účinkov, tak stimulanty ako DMAA, kofeín a ďalšie neodporúčam brať na dennej báze a už vôbec ich neodporúčam brať ľuďom s kardiovaskulárnymi problémami a ľuďom v mladom veku, ktorí to kombinujú s rôznymi Red Bullmi, Monstermi a navyše majú nedostatok spánku, slabú regeneráciu a horšiu alebo veľmi zlú stravu. V tom prípade takéto pretréningovky ti budú skôr na škodu ako na osoch a tvoj progres bude nielenže pribrzdený, ale môže byť úplne zastavený a teda kúpuješ si permanentku do fitka zbytočne. Pre tréningovky so stimulantmi odporúčam užívať striedmo a hlavne občas, nie vždy pred každým tréningom, pretože si na nich tvoje telo dokáže dokonca aj zvyknúť a teda nebudú ti písať tak ako na začiatku. Takže to je ďalší dôvod, prečo ich neužívať stále. Mimochodom, bez stimulantovú pretréningovku Topset kúpiš na topset.shop teraz v zľave. Ak ťa zaujímajú ďalšie takéto informácie ohľadne doplnkov stravy, hoď tam follow. Ak ťa zaujíma odpoveď na nejaký konkrétny doplnok výživy, hoď to do komentu. Čus.